Toto video ti môže zmeniť život, ak ho dopočúvaš až do konca. Reset mysle, návykov a smeru. Ak počúvaš toto video, chcem, aby si vedel jednu vec. Nie si tu náhodou. Možno máš pocit, že stojíš na mieste. Možno máš pocit, že vieš, čo by si mal robiť, ale nerobíš to. Alebo robíš veci, ktoré ťa nenapĺňajú a nevieš presne prečo. A možno si len unavený. Nie fyzicky, ale vnútorne. Toto video nie je motivácia. Nie je to makaj viac. Nie je to ani pozitívne myslenie na silu. Je to reset. Ak chceš skutočnú zmenu, potrebuješ 3 veci. Pochopiť, prečo žiješ tak, ako žiješ. Zmeniť smer svojej pozornosti a vytvoriť jeden malý návyk, ktorý všetko otočí. A presne tým dnes prejdeme. Prosím ťa len o jedno. Nepočúvaj toto video popri niečom inom. Ak môžeš, sadni si. Alebo si ľahni a zostaň so mnou až do konca. Prečo sa ti život nemení? Väčšina ľudí si myslí, že problém je v disciplíne, ale nie je. Problém je v tom, že žiješ na autopilota. Každý deň rovnaké myšlienky, rovnaké reakcie, rovnaké rozhodnutia. A potom čakáš, že sa zmení výsledok. Tvoja myseľ nemá za cieľ, aby si bol šťastný. Má za cieľ, aby bolo všetko známe. Aj chaos, aj stres, aj frustrácia. Ak si na to zvyknutý, myseľ to bude chrániť. Preto sabotuješ nové návyky, odkladáš zmeny, strácaš motiváciu. Nie preto, že si slabý, ale preto, že tvoj mozog ťa chce udržať tam, kde je to bezpečné. A teraz príde dôležitá otázka. Neodpovedaj nahlas, len si ju polož. Aký pocit je pre teba dnes najznámejší? Je to stres, nedostatok, tlak alebo prázdnota? Pretože ten pocit, ten si nevedome reprodukuješ každý jeden deň. Až do chvíle, kým ho vedome nezmeníš. Každá skutočná zmena má jeden tichý moment. Nie výbuch, nie motiváciu. Moment, keď si povieš, takto to už ďalej nechcem. Nie dramaticky, ale úprimne. Teraz sa ťa spýtam niečo veľmi jednoduché, ale silné. Ak by tvoj život pokračoval presne takto ďalších 5 rokov, bol by si s tým v poriadku? Niečo by si chcel, ale čo je reálne, ak nič nezmeníš. Ak odpoveď nie je jasné áno, tak to, čo cítiš teraz, je signál, nie problém. A tu robí väčšina ľudí chybu. Snažia sa zmeniť vonkajšie veci. Prácu, vzťah, mesto. Ale to, čo treba zmeniť ako prvé, je identita. Nie čo robím, ale
Kto som, keď sa ráno zobudím? Teraz ťa pozvem do krátkej vizualizácie. Ak môžeš, zavri svoje oči. Ak nie, aspoň spomaľ. Predstav si, že sa ráno zobudíš a niečo je iné. Nie celý život, len ty. Tvoje telo je pokojnejšie, myseľ tichšia. Predstav si, že vstaneš z postele a nemáš odpor k dňu pred sebou. Nepotrebuješ vedieť všetky odpovede, len cítiš smer. Vidíš sa, ako robíš bežné veci, ale s inou energiou ako obvykle. Rozprávaš inak, rozhoduješ sa inak, reaguješ pokojnejšie. A teraz sa spýtaj sám seba, aký človek by som musel byť, aby tento život bol prirodzený. Nie dokonalý, len konzistentný. Nechaj ten obraz chvíľu pôsobiť a ja ti na to nechám niekoľko sekúnd absolútneho ticha. Teraz príde niečo veľmi praktické. Ak si z tohto videa zoberieš len jednu vec, nech je to táto. Každý deň aspoň 5 minút si vedome vyber, kým dnes budeš. Nie čo spravíš, ale kým budeš. Ráno alebo večer si polož otázku. Aký človek dnes chcem byť? Ako by tento človek reagoval? Čo by urobil inak? A potom urobi jednu malú vec, ktorá s tým súvisí. Nie veľkú zmenu, len signál, pretože malé činy rovná sa hlasovanie za novú identitu. A identita mení návyky. Návyky menia život, nie opačne. Možno si už veľakrát začínal a veľakrát prestal. To neznamená, že si zlyhal. Znamená to, že si sa učil. Tento raz to nemusí byť o tlaku, ani o dokonalosti. Stačí menej sľubov, viac prítomnosti a viac láskavosti k sebe. Zmena nevzniká vtedy, keď sa nenávidíš. Vzniká vtedy, keď sa rozhodneš o seba postarať. Ak si dnes dopočúval toto video až sem, už si urobil pre seba a pre zmenu v tvojom živote prvý krok. Na záver ti chcem povedať toto. Nemusíš vedieť, ako presne sa veci menia a zmenia. Stačí vedieť, že takto už ďalej nechceš pokračovať. A to je dosť. Ak chceš, pusti si toto video znova o pár dní, alebo si z neho vyber jednu myšlienku a žiju. Ak ťa toto video oslovilo, zostaň tu. Budeme ešte chvíľku spolu. Ja ti nechám priestor a ticho a ty môžeš opäť zatvoriť svoje oči a zotrvať až do konca pri krátkej vizualizácii. Na záver ti chcem len povedať: ďakujem, že si tu a ďakujem, že sa nevzdávaš.